začiatkoch nám dosť pomohol Facebook, že sme od začiatku generovali väčšiu maržu ako zvyšok trhu. Väčšina našich konkurentov boli multi-brand story, čiže mali prepredávané značky, my sme mali pokrytý celý tzv. Supply chain, že sme boli akože značka, výrobca a zberali sme dáta od zákazníkov, podľa toho sme vedeli ako upravovať tieto produkty, čiže mali sme väčšiu maržu než priemerný náš konkurent. No a potom myslím si, že v začiatkoch nám dosť pomohol Facebook. Súvisí to s tým, že v tom roku 2014 ešte veľmi krátko bežala inzercia na Facebooku. To znamená, že také akoby že veľké firmy ako napríklad banky ešte neinzerovali na Facebooku. Čiže my sme boli jeden z prvých inzerentov na Facebooku. No a my keď sme tam v tej dobe dali promo za 100 €, tak my sme mali zásah 1 000 000 užívateľov za 100 €, čo dnes je úplne nemožné. No a my sme vtedy v podstate fungovali takým spôsobom, že sme si to vytvorili tú značku, spravili sme nejakú online reklamu, dali sme na ňu promo a prišlo nám 500 objednávok. A už sme mali výzvu rýchlo stopnúť reklamu a dokázať to akože vyexpedovať tieto objednávky. A toto boli nejaké prvé mesiace Jimbymu.